Viete, aké to je, keď stretnete legendu Manchester United Ole Gunnara Solskjaera, ktorý vystrelil Manchester United v roku 1999 v Lige majstrov finále. Je to neuveriteľný pocit. Ole mi podpísal samozrejme kartičku, ktorú vám takto na kameru ukážem. Okrem iného podpísal mi aj dres. Keď ste si mohli všimnúť tú knihu, čo som vám ukázal, ten obrázok, vlastne toto je replika toho dresu, v ktorom Ole Gunnar Solskjaer vstrelil víťazný gól proti Bayernu Mníchov v 93. minúte. A čo by som vám k tomu mohol povedať, boli sme aj s Denisom v Rakúsku, kde malo kemp turecké mužstvo Fenerbahce Istanbul a Ole Gunnar Solskjaer je jeho. Pardon, povedal som Fenerbahce, bože môj, pomýlil som sa, ospravedlňujem sa, je to Bešiktaš, ktorého je trénerom Ole Gunnar Solskjaer a my sme boli sa pozrieť na otvorenom tréningu, kde samozrejme Ole si ma všimol, keďže som tam bol jediný v drese Manchester United. Mali sme asi na to nejakých 20-30 sekúnd, popodpisoval, prehodil s nami pár slov. Tie videá môžete vidieť, urobili sme nový podcast, urobili sme nový Instagram, Futbal bez hraníc, kde sa dozviete okrem iného toho, že sa stretávame s hráčmi, podpisujeme ich, pýtame sa ich otázky. Toto video je vlastne také menšie promo na to, takže kto môžete, sledujte Futbal bez hraníc, pod týmto videom linky na videu na YouTube uvidíte, čiže Futbal bez hraníc, Ole Gunnar Solskjaer a Manchester United. To bolo všetko, čo som vám chcel dneska povedať. Ďakujem vám pekne, že sledujete tie videá. Nezabudnite dať odber aj na toto video, aj na môj kanál, aj hlavne na kanál Futbal bez hraníc. Čaute.